Vítajte pri podcaste Na kávičke, mieste, kde sa rozprávame normálne o veciach, ktoré dnes často normálne neznejú. Bez extrémov, bez petvárky a bez zbytočných múdrostí. Tak si sprav kávu, pohodlne sa usaď a vítaj na kávičke. Dnes žijeme v dobe, kedy každý druhý človek na internete má pocit, že je odborník na výživu, hormóny, chudnutie, medicínu, vzťahy, vzťahové poradenstvo. Stačí mobil, sebavedomie a pár virálnych videí. Lenže problém nastáva vtedy, keď ľudia začnú veriť radám, ktoré nemajú nič spoločné s medicínou ani vedou. Preto ti veľakrát aj ja posielam rôzne videá a overujem si fakty. Takže dneska sme pozvali skutočného lekára, aby sme oddelili fakty od marketingu, reality od hoaxov, ukázali, čo pri chudnutí a zdraví naozaj funguje. Vítam vás v podcaste o zdravom rozume Na kávičke. Do prvého podcastu, do prvého dielu prijal pozvanie môj dlhoročný kamarát, docent Julius Hodoši, primár oddelenia urgentného príjmu nemocnice Bory, fyziológ, patológ, patofyziológ, člen platformy odborníkov Lekári na hlas. Ahoj Martin. Ďakujem, že si prijal naše pozvanie. Poďme k prvej téme, ktorá mňa teda si trápi celý život vďaka mojim stravovacím návykom. Chudnutie bez klamstiev, to nazveme. Ako zdravo schudnúť? Veľmi ťažko. Ono je to veľmi jednoduché, ale popri tom, ako je to jednoduché, je to zároveň veľmi ťažké. Že najkľúčovejšie na celom chudnutí je udržateľnosť toho chudnutia, respektíve tých stravovacích návykov. Drtivá väčšina ľudí reaguje na videá alebo na rady typu za 30 dní do plaviek, ale áno, je pravda, že za 30 dní sa radikálnou diétou dá schudnúť, ale v momente, ako ten človek prejde do svojho režimu na tej dovolenke a ide jesť a vráti sa do pôvodného režimu, tak zase priberie. Dobre, dá sa schudnúť bez hladovania? Bez hladovania sa dá schudnúť, ale opäť je to ťažké. Veľa ľudí chce schudnúť za 30 dní, ale zdravé chudnutie zahŕňa minimálne 1 rok. Čiže áno, ja viem za 3 mesiace zhodiť 20 kg, ale väčšinou je to aj na úkor svalovej hmoty, na úkor vody, straty vody. Čiže dá sa schudnúť, dá sa znížiť hmotnosť, povedzme to tak, ale nie je to úplne správne chudnutie. To správne chudnutie zahŕňa, áno, znížený kalorický deficit a teda kalorický deficit a to je všetko. Ale je úplne jedno, čo zjem, stačí, keď som v kalorickom deficite? Presne tak. Čiže môžem chodiť do fast foodu a prejedať sa hamburgermi a stačí, keď budem mať o 10% kalórií menej, ako je môj bazálny metabolizmus? Proste myslia si, že to tak nie je, ale áno, pokiaľ ideš do fast foodu a zješ o 10% svojho bazálneho metabolizmu menej, budeš chudnúť. Je to tak, ale je tam to B, že zješ jeden cheeseburger a si vybavený. V tom cheeseburgeri mám všetky tie základné zložky, tuky, cukry, bielkoviny? To áno, ale výživa nie je len o tuky, cukry, bielkoviny. Samozrejme, kvalita toho stravovania bude zlá, lebo predstava, že by si zjedol jeden balíček hranoliek, vypil jednu kolu a zjedol jeden cheeseburger, za 2 hodiny si hladný a nevydržíš hladovať ďalší deň, alebo do ďalšieho dňa. Čiže to je z dlhodobého hľadiska je to neudržateľné, ale technicky fyzika nepustí. Pokiaľ bude tvoj kalorický príjem nižší ako tvoj kalorický výdaj, tak... OK. Funguje prerušovaný pôst? Opäť, všetko je to o termodynamike a fyzike, čiže pokiaľ ten prerušovaný pôst funguje tak, že naozaj zješ menej kaloricky, tak de facto schudneš. Ale pokiaľ za tých 8 hodín napráskáš do seba 10 000 kalórií, tak neschudneš. My sa nebavíme len o chudnutí, ale o zdravom životnom štýle. Zdravý životný štýl znamená chudnutie? Zdravý životný štýl je dobrá otázka. Teraz sa veľa o tom diskutuje, že čo je to vlastne zdravý životný štýl. Ale v princípe za zdravý životný štýl sa považuje nefajčiť, nepiť nadmerne alkohol, nebyť obézny a mať nejaký bazálny pohyb. Čiže ty, keď
tomu chudnutiu, keď k tomu zníženému kalorickému príjmu zároveň pridáš zvýšený energetický výdaj, napríklad tou chôdzou alebo behom, nejakým kratším, alebo to je jedno, proste nejakým cvičením, tak je to fajn. A keď k tomu pridáš ešte budovanie svalov, čo je zase troška iný druh cvičenia, že buduješ si svaly, že cvičíš tak, aby si troška vybudoval svaly, tak zároveň si zvyšuje svoj bazálny metabolizmus. Aj váhu? Ale nie je to na úkor, to zvyšovanie hmotnosti nie je na úkor tuku, ale na úkor svalov, z ktorých, keď budeš starší, budeš môcť postupne degradovať, ale zostaneš dlhšie vitálny. Lebo... Ako veľmi vplýva spánok a stres na pohyb váhy, alebo teda hmotnosti? No, tam je niekoľko štúdií a naozaj sa zistilo, že kvalitný a hlavne dostatočný spánok vie veľmi dobre prispieť k tomu, aby ste nezvyšovali svoj kalorický príjem. A v podstate ľudia, ktorí spia menej ako 5-6 hodín, tak majú vyšší kalorický príjem. A to môžem potvrdiť aj ja so svojimi nočnými, že proste v tej nočnej, aj keď už nechcem jesť, nemám riadny obed, ale idem do toho nejakého automatu vyhrať nejakú tyčinku alebo dačo, aby som sa zasítil. Čiže keď som dlho hore, tak jednoducho sa chcem aj nasýtiť, som hladný. Čiže áno, to je dokázané, že pri malom spánku a zlom režime, teda krátkom spánku a zlom režime naozaj príjmaš viacej a tým pádom aj máš väčší potom kalorický príjem a tým pádom priberáš. Dobre, v kontexte sú sacharidy náš nepriateľ? Keď to povieš takto, že sacharidy, tak nie. Akože mozog nevie brať mozog za zdroj energie považuje najmä cukor, glukózu, aby som bol konkrétnejší. Čo je sacharid, čo je cukor a nič iné nevie zutilizovať ako zdroj energie. Čiže vôbec sacharidy nie sú náš nepriateľ. Ide o to, aké sacharidy. Keď si zoberieš obyčajnú kolu, ktorá nie je lightová, tak to je v podstate voda s veľa kalóriami, lebo je tam veľa cukru, glukóza, fruktóza. No a to je veľký kalorický príjem, ale sú to jednoduché cukry, čiže ty ich rýchlo vstrebeš, rýchlo zutilizuješ a si zase hladný, ale bola to veľká energetická bomba. Čiže v podstate zase len si povieš, však mal som jednu kolu. Ty si okrem tých všetkých pozícií a funkcií, ktoré sme imenovali, si aj výskumník. Robil si dlhé roky výskum Coca-Coly. O čom to bolo? Tak skrátka nám to povedz, aby možno, že to bude súvisieť aj s týmto chudnutím a zdravou výživou. No v princípe išlo o to, že nás iritovalo, že každý hovoril o tom, že Coca-Cola je nezdravá a že sladené nápoje sú nezdravé, ale nikto sa nezamýšľal nad tým B. Ale ono je pravda, že sladené nápoje sú asociované, že sú spojené s vyšším rizikom obezity, diabetu a tak ďalej, cukrovky a tak ďalej. Ale to neznamená, že sú kauzálne, že tam nemusí tam byť kauzálny vzťah. A toto je to, čo nás iritovalo, že čo nám vadilo. Že každý tvrdil, že za to môže povedzme, že Coca-Cola. Ale nikto sa nezamyslel, že či to není komplex behaviorálneho, alebo komplex správania, ktorý vedie k tej obezite a Coca-Cola je len jeden z nich. No a keď sme vlastne riešili toto s tou Coca-Colou, tak sme tak v podstate ten experiment, lebo to je jediný spôsob, ako dokázať kauzalitu, že Coca-Cola môže za tú obezitu, tak vlastne to k tomu neviedlo, že tie potkany, ktoré pili tú Coca-Colu, tak v podstate chudli. Áno. Čiže oni si vedeli zregulovať príjem. Keď si mám dať kolu alebo kolu zero, čo si mám vybrať? Keď už si musím teda vybrať. To je na teba, čo chceš dosiahnuť. Pokiaľ sa bavíme o tom, že to má byť podporný mechanizmus na to, aby si ty schudol, lebo si pil 30 litrov koly denne, klasickej, tak tá lightová verzia alebo zerová verzia je principiálne priaznivejšia z pohľadu toho chudnutia, ale za predpokladu, že to nedoplníš zvýšeným kalorickým príjmom od niekadiaľ inakadiaľ. To, čo by si vypil v tej kole, keď nenahradíš nejakým jedlom, ale proste normálne sa naješ, normálna strava a k tomu namiesto kola klasická si dáš kola zero,
tak je to v princípe podporný mechanizmus na to, ako znižiť ten kalorický príjem. Je tu taká téza, internetová, buď ju potvrdiť alebo ju vybrať. Hovorí sa o tom, že Cola Zero je nebezpečná preto, že má umelé sladidlo pre človeka, ktorý nemá diabetes. To znamená, že receptory zaznamenajú niečo sladké, pankreas tým pádom vylúči inzulín, ale do tela nepríde cukor. Takže rozkladá niečo, čo nemusí rozkladať. V tomto prípade, alebo v tomto kontexte, ako je na tom tá Cola Zero versus normálna Coca-Cola? Áno, no to zase je to taká simplifikácia, pretože ten mechanizmus je troška komplexnejší, ako málo kto vie, že cukor, dokonca to nevedia ani medici niekedy, že cukor nie je úplne tým priamym stimulantom vyplavenia inzulínu. A sú to práve inkretíny, ktoré stimulujú vyplavenie inzulínu. A to, čo hovoríš ty, je čiastočne pravda, že ľudia s umelými sladidlami majú vyššie riziko vzniku jednak diabetu, jednak obezity, pokiaľ si nekontrolujú ten kalorický príjem, tak ako som povedal aj tebe, že to skompenzuje ten, že pijú lightku, ale skompenzujú ten kalorický príjem v nejakom inom jedle, lebo proste to kompenzovali iným jedlom. Ale ešte je tam jedna vec a síce, že majú vyššie riziko vzniku onkologického ochorenia. Čiže zatiaľ sa ukazuje, že z dlhodobého hľadiska sú umelé sladidlá spojené s vyšším rizikom onkologických ochorení. Hej. Ale zase nebavíme sa o tom, že si dám jednu kolu zero raz za týždeň. Je pravda, že vo svete je epidémia obezity? Áno, v podstate s tým môžem súhlasiť. Sedavý spôsob života, zmena stravovacích návykov, áno, rafinované cukry všade na každom rohu. Hovorí sa, že polovica sveta zomiera od hladu a druhá polovica sa snaží schudnúť. Toľko, koľko je videí na internete o zdravej výžive a chudnutí, určite 3-krát viac je o tom, ako správne cvičiť, ako vyzerať, niečo medzi Adonisom a Afroditou. Čo si myslíš, ako veľmi ľudia klamú už len na tých fotkách, ako vyzerá six-pack? Čiže verím, že toto tam hrá rolu. Ale že do akej miery, tak to ti presne neviem povedať, že či je to 5, 10, 15, 20%, alebo že či je to celé všetko fake, tak to neviem, ale to nie je asi až tak dôležité. Dôležitejšie je, že to má negatívny vplyv na tých ľudí, ktorí to pozerajú. Lebo tí sa potom cítia menejcenne a môžu mať nejaké problémy psychické, že nevyzerajú tak, ako je súčasný trend a môže sa u nich vyvinúť proste nejaká porucha príjmu potravy, čo už potom je celku vážna vec. Čiže tie psychické problémy a teraz po covide, po tej covidovej afére, alebo teda období, keď bola izolácia, tak je veľký nárast depresií aj u mladých, aj u starších a veľký nárast psychických problémov a predpokladá sa, že časť toho je spôsobená práve tým, že sa prešlo na online platformy a človek to tam scrolloval a zistil, že vlastne nespadá do tej kategórie tých vyvolených krásnych Adonisov a Afrodit. Ale to je dosť povrchné. Máme tu jednu tému, ktorá posledné týždne veľmi koluje. Opalovanie a slniečko, keď konečne vyšlo opalovanie, pokožky versus nosenie slnečných okuliarov. Keď si dám slnečné okuliare, vyjdem na slnko, na pláž sa opalovať, tak si spálim pokožku? Takto, to je vlastne charakter, ako vznikajú hoaxy a ako vznikajú vytrhnuté informácie. A ten problém je, že na každom hoaxe je možno troška fyziologickej pravdy. Čiže aj na tomto hoaxe, alebo hlúposti, ja to nazvem tak, je pravda to, že naozaj UV lúče dokážu stimulovať tvorbu melanínu. Melanín stimulujúceho hormónu, ktorý potom zodpovedá za to sfarbenie tej kože. Ale je to absolútne minoritný mechanizmus. Áno, je to pravda, že UV lúče v oku dokážu stimulovať tvorbu melanínu. Čiže keď na kožu dopadajú fotóny,
tak si produkuje vlastný MSH a melanín a zafarbuje sa bez ohľadu na to, či dostáva impulzy z oka alebo nie. To, čo je nebezpečné na tom, keď si nedáte okuliare pri slnku a pri UV lúčoch, je, že si za pár rokov, keď to takto budete robiť dlhodobo, tak si za pár rokov môžete vyvinúť akurát tak kataraktu, čo je šedý zákal. Prípadne iné poškodenie sietnice, pretože UV lúče sú pre sietnicu nebezpečné, preto nosíme okuliare. Dnes sme sa vám snažili ukázať, teda, že zdravie nie je iba o virálnych videách, extrémoch ani zázračných trikoch. Najväčší problém internetu je, že človek, ktorý kričí najhlasnejšie, nemusí byť ten, ktorý má pravdu. V podstate áno, ale na nešťastie pozorujeme aj medzi lekármi, že to tak je, že ten, ktorý kričí najhlasnejšie, tak ho ľudia považujú za takého, že má pravdu. No, mňa samého zaujíma, koľko videní bude mať tento podcast. To bude aj vlastne ďalším predpokladom na druhú časť alebo pokračovanie. Či toto vôbec ľudí zaujíma, či ľudí zaujíma študovaný vedec, ktorý v praxi aj v teórii vychováva študentov a tak ďalej, alebo naozaj stačí byť pekným influencerom a virálnym. Ďakujem veľmi pekne, že si prijal naše pozvanie a vidíme sa na budúce.